Keď som bol mladý, ja som počúval rôznych ľudí na internete, mal som prístup k mobilnému telefónu, mal som internet a YouTube a všetko. Ako si som premrhal mnoho rokov svojho života tým, že som prijímal falošné vedenie. Trvalo mi to veľa bolesti a veľa utrpenia pre moje dosiahnutie. Ale nechcem, aby iní prechádzali tým, čím som prešiel. To je dôvod, prečo zakladám tento YouTube kanál, aby som mohol pomôcť duchovným hľadačom po celom svete na vašej ceste. A nechcem, aby ste prechádzali tým, čím som prešiel. Nemáte ani tušenie, čím som prešiel pre svoje dosiahnutie. Takže budem zverejňovať videá. Vieme, že toto je prvýkrát, čo som pred kamerou. Takže ak máte akékoľvek pochybnosti, akékoľvek otázky, napíšte mi, môžete ma kontaktovať. Pokúsim sa urobiť všetko preto, aby som vám s tým pomohol.